Možno aj, hej. A na strede, keď sa páčilo, tak keď bol treba niekto spievať a nejak to mne to aj nepáčilo. Bo kamarátka chodila s spolužiakom, teda chodí aj teraz a bolo to už také čudné, vieš? A vieš, všetci proste o tom videli, že čo robia a tak. No, vedeli o tom. Takže. Neviem, Je výborná. Ani mňa by si to nepáčilo asi. Lucia, tak na učiacej budeš robiť striptease. Môžeš použiť aj Maťov dárček. Najsexyrička. Come on, baby. Počkej. Ako? Obrala som si nohavičky. Nie. Počkaj, babi, prepáčte, ale zabudla som dať Extra. Daj mi ešte, ja som je to nemala. iba čokoláda extra. Bez. Tu velice všetkých natáča Machová, ale že by ona aj seba natočila nejaká je obláta celá. Obláta. Poboskaj ho. Ukáž nám jazyček. A zavrť sa ním.